Investícia dnes môže mať viacero podôb. Buď investujete do kúpy bytu, rodinného domu, alebo kúpite takúto ubytovňu. Je dvojposchodová, podpíčená a má dostatok priestoru na parkovanie. Poďte si ju pozrieť. Budova má súkromného vlastníka, je bez akýchkoľvek ťarch a kúpov hneď voľná. Takže ak by ste mali o ňu záujem a páči sa vám takýto typ investície, tak určite mi zavolajte, napíšte a rád vám ju ukážem osobne. Majte sa.